Fixing je obchodná spoločnosť s kompletným sortimentom spojovacích a kotviacich prvkov. My sme tu pre vás už viac ako 30 rokov. Fixing ponúka komplexné riešenie pre zvýšenie vašej produktivity. Máme v ponuke viac ako 65 000 položiek. Doručenie tovaru do skladu alebo obchodu je do 24 hodín. Nikdy nezostávame stáť na mieste. Investujeme do najnovších technológií a rozvoja. Analyzujeme a zlepšujeme logistiku, dizajn, kvalitu skladovania alebo dokonca montáž. Či už ide o drevené konštrukcie, kovové systémy alebo montážne linky, Fixing má riešenie. Ale to najdôležitejšie. Komunikácia a vzájomná dôvera sú pre nás kľúčové. Základom nášho úspechu sú naše hodnoty, porozumenie medzi ľuďmi a schopnosť reagovať na potreby ľudí. Dobre som? U nás získaš ako zákazník vhodné produkty a individuálny servis. Vždy sme tu pre teba. To, čo potrebuješ, dostaneš v spoločnosti Fixing. Za každým produktom sú ruky, ktoré vedia, čo robia. Sme viac než len firma. Sme dôvera, ktorá drží svet pokope.